Vitajte aj dnes, pripravili sme najnovšie správy. Podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine, ktoré občanom predostrel minister zdravotníctva Zlatibor Lončar, v Srbsku máme momentálne 6890 osôb nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3543 ľudí, z čoho 260 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 3660 pacientov, z nich 101 je napojených na respirátor. Za posledných 24 hodín zomreli 5 pacienti, dvaja muži a 3 ženy. Čo sa týka zdravotníkov, v tejto skupine je nakazených 656 ľudí a z nich 430 sú hospitalizovaní. Vyliečených máme doteraz 977 pacientov. Prezident Srbska Aleksandar Vučić obišiel dnes práce na výstavbe časti rýchlej trate vedúcej zo Starej Pazovy do Nového Sadu, ktorá je súčasťou železničného smeru z Belehradu do Budapešti. Rýchla železničná trať z Pazovy do Nového Sadu by mala byť hotová do októbra 2021 a potom bude cestujúcim trvať cesta vlakom z Belehradu do Nového Sadu len 25 minút, povedal Vučić. Vlaky po tejto trati budú môcť jazdiť rýchlosťou 200 km za hodinu. V rámci výstavby sa buduje aj tunel a viadukt Čortanovci, ktorého dĺžka je 40,4 kilometra a hodnota vyše 337 miliónov dolárov. Financuje to Ruská federácia. Práce na rýchlotrati začali v auguste 2017. Okolo 1000 ľudí počas uplynulého víkendu porušilo nariadenia, ktoré sa týkajú zákazu vychádzania počas tzv. Policajného času, vyhlásil dnes ministra vnútra Nebojša Stefanovič. Podľa jeho slov najviac porušení sa udialo v Belehrade, Pančeve a v Novom Sade. Naopak najväčšia disciplína bola zaznamenaná v mestách Priepolie, Zaječar a Prokuple. Aj v Starej Pazove boli občania veľmi disciplinovaní a výrazne až na minimum poklesla za posledné 4 týždne trestná činnosť. Rozhodnutím vlády Srbska od dnes na miesto o 17. začína tzv. Policajný čas o 18. hodine a bude trvať do 5. ráno. Je to jeden z krokov zmierňovania prísnych nariadení, ktoré vznikli s cieľom zabrániť šíreniu vírusu. Občania starší ako 65 rokov môžu od dnes výjsť na polhodinové prechádzky, a to v utorok, piatok a nedeľu v čase od 18. do 1. hodiny v noci, maximálne 600 metrov od svojho domu. Pracovný čas obchodov je od dnes predložený do 17. hodiny na návrh Hospodárskej komory Srbska, ktorý bol predložený Ministerstvu štátnej správy a samosprávy. Otváracie hodiny malopredajných objektov v Staropazovskej obci je teda od dnes od 7. do 17. hodiny. Osoby staršie ako 65 rokov si budú môcť sami nakúpiť v piatok od 4. do 7. hodiny ráno a v ten deň budú obchody pre ostatných občanov otvorené od 8. hodiny. Od zajtra je dovolený v našej obci aj predaj na tržniciach, ale je povinné dodržiavať všetky ochranné opatrenia, teda nosiť rúška, rukavice a dodržiavať odstup. Verejnokomunálny podnik Čistoťa dezinfikoval všetky priestory v tržnici, aby otvorenie týchto predajných priestorov bolo bezpečné. Čistoťa zároveň oznamuje občanom, že od zajtra budú otvorené aj okienka, pri ktorých sa realizujú platby za služby. Trh so zvieratami ostáva aj naďalej zatvorený. Od zajtra 22. apríla budú otvorené aj platobné okienka verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia, takže platby a dlhy môžu občania od zajtra vyplácať aj osobne týmto spôsobom. Z podniku vyhlásili, že pracovníci budú používať adekvátne ochranné pomôcky a občania, ktorí prídu zaplatiť, musia mať ochranné rúška a rukavice a vchádzať k okienkam treba po jednom. Skúšobná tzv. Malá matura sa bude tohto roku kvôli mimoriadnemu stavu realizovať online, teda prostredníctvom internetu. Zajtra 22. apríla budú malí maturanti, teda úsmaci základných škôl, písať test zo srbského jazyka, respektíve z materinského jazyka, vo štvrtok test z matematiky a v piatok kombinovaný test. Úlohy sa budú posielať formou online platformiem a tiež cez RTS a žiaci budú mať 12 hodín na to, aby vyriešili a odoslali hotové úlohy. Podľa ministerstva školstva úlohy budú koncipované tak, aby žiaci odpovede doplňovali alebo krúžkovali správnu možnosť. V
stredu by malo byť po celý deň bezoblačno, slnečno s teplotami od 5 do 18 stupňov. Mierny vietor pocítime priamo z východu. A nakoniec budeme aj gratulovať dnes všetkým Želislavom. Zajtra má meniny Vojtech a Svetopluk. Všetko najlepšie. To už bola posledná informácia od nás. Príjemný zvyšok dňa.